Počúvaj, mali ste nedávno, Tomáš, stretnutie v Čičmanoch, zabíjačku. Čo sa deje na takom stretnutí tímovom? Povedz nám. V prvom rade je to akcia, kde si každý z nás musí troška oddychnúť od toho hokeja, pretože počas celej tej sezóny je toho dosť. No a ako na každej zabíjačke sa zabije prasa a robia sa výrobky, popíja sa pivečko a je tam taká skvelá uvoľnená atmosféra. Ako dlho to trvalo, toto stretnutie? Vlastne išli sme ráno, o nejakej 9:00, pol 10:00 sme tam boli, vlastne ťahalo sa to celú noc, celý deň až do neskorej noci a vlastne na druhý deň to skončilo. Čiže taká optimálna akcia športovcov. Presne tak. Nazvime to tak. Uvoľnili sme sa, pokecali, popili a išlo sa domov. Toto je podcast Druhá strana odpovedá. Vy ste si určite všimli, že dnes sa rozprávame s hrajúcou hokejovou trenčianskou legendou Tomášom Starostom. Tomáš, ahoj. Ahojte. My budeme s Tomášom sa rozprávať aj na jednu špeciálnu tému. Nie je to len tak, že Tomáš je tu dnes s nami, ale o tom až trošku neskôr. Sme v kabíne alebo v šatni? V kabíne. Vy hovoríte čo? Vy hovoríte kabína? V kabíne. Kabíny na zimáku v Trenčíne prešli rokmi už mnohými zmenami. Táto posledná je taká, ktorá ti vyhovuje, že všetko je tak, ako má byť? Nechcem tým povedať, že tá predošla bola zlá. Tak samozrejme, každým rokom sa to prešli rekonštrukciou a teraz je to v štádiu, kedy je to nové a si myslím, že nie len mne, ale všetkým nám to vyhovuje. Tomáš, prezývka je Tošo. Ako z mena Tomáš? Áno. Ja som stále rozmýšľal, že prečo ty máš prezývku Tošo, lebo ja mám veľa kamarátov Tomášov, ani jeden si nehovorí Tošo. To je niečo také regionálne, trenčianske? Ťažko povedať, lebo tých prezývek počas tej kariéry som mal strašne veľa. Posledná, neviem od ktorého zahraničného trénera prišla Tošo, ale už aj predtým Jano Pardavý mi hovoril Tošo, takže tak nejak mi to ostalo a je to moja posledná prezývka, tak ma momentálne všetci nazývajú alebo volajú. Ak sa nemýlim, tak prvú sezónu si hral za mužov 99-2000. No. Teraz ako nehráme sa úplne, že ty potvrdíš alebo vyvrátiš. Hovorím, že ak sa nemýlim, tréner bol Julo Šupler, hovoril ti Starostienko. Hovorím, že bolo to tak, tých prezývek som mal niekoľko a bol to Šupler, ktorý vlastne ma vytiahol, ktorý mi dal šancu a tá prvá prezývka bola Starostienko. Keď si spomenieš, to bola sezóna, kedy si z 20-ky hrával aj za Duklu, myslím, že si bol aj. Teraz to som si úplne istý nie, ale ten prvý pocit, keď si vošiel do kabíny a mužstva Dukly Trenčín? Tak samozrejme, mladý chalan, bol som vyplašený, pretože tá kabína bola plná veľkých mien a naozaj som sa rozklepal, ale hovorím, postupom času som si pomaly, ale nechcem povedať isto, ale som si tam našiel miesto a som rád, že tá kariéra moja bola taká, aká bola. Alebo aká je ešte. No neblázni, ty hovoríš, ako keby sa skončila. Ešte nie, práve. Ešte nie. Dobre. Aj k tomu sa dostaneme. Keď si spomínaš na to, ako si fungoval ako mladý hráč, v čom je rozdiel oproti tým mladým, ktorí sú teraz? Rozdiel asi najväčší rozdiel je, že museli sme zbierať puky, museli sme upratovať celú kabínu. Myslím, že raz do týždňa v stredu to bolo, vtedy bolo zaužívané, že každú stredu bolo jedlo, čiže museli sme na komplet upratať kuchynku. V tej dobe nás nebolo toľko, ako je ich dnešnej. Boli sme možno 2-3. Aha, 2-3 mladí. Mladí, takže ja si pamätám, že som bol snad ja, Tomáš Kopecký a Majo Gáborík. Áno, vy traja. A vlastne už ja som bol po škole, čiže ja som do školy nechodil, oni vždy zdrhli, čiže celá táto práca väčšinou ostávala na mne. Čo je to upratať kabínu? Čo to všetko bolo? Vyniesť koše, povysávať kabínu od prvých dverí až po posledné. A vlastne... Dláška nie, boli tam... Stačilo vysávať. Aha. Ty hráš číslom 19, ale videl som staršie fotky, kde si mal 97. Prečo 19? A 97 asi vtedy, lebo niekto bol s číslom 19 a ty si povedal, že prepustíš? Nie, bolo to vlastne, keď som došiel do mužstva číslo 19 bolo obsadené, tak buď vždy som vyberal opačne 91, keď bolo aj to obsadené, tak
A vlastne som sa rozhodol, možno v 2 kluboch som mal 97, takže preto 97. A 19 tam bol aký dôvod? 19 bol dôvod, že keď sme boli na majstrovstvách Európy do 18 rokov, tak tam som mal číslo 19 a skončili sme 3, takže podľa toho som si to už nechal. Ako vyzerá bežný zápasový deň Tomáša Starostu? Bežný zápasový deň, ráno sa zobudím, vlastne prídem na štadión, sme vlastne medzi prvými, alebo už je tu Peťo Sojčík s Denisom Udecom, dám si kávičku, robím si pohodičku, potom je vlastne o 10. väčšinou býva rozkorčulovanie, niekedy keď je posunutý zápas, je to dobrovoľné alebo není vôbec. Potom je to obed, domov oddychnúť, vyspať sa a zase tie 3 hodiny pred zápasom, medzi prvými som tu. Kávičku piješ akú? Už keďže si už nie je 19-ročný chalan, tak asi si tam nedávaš mlieko? Dávam aj mliečko, ale fakt len trošičku, takže sú to 3 normálne a 1 malá každé ráno, takže je to už takýto zvyk, už to nikto nezmení. Takže... Počkaj, 3 normálne a 1 malá, tomu nerozumiem. 3 normálne kávy a 1 malá káva, čiže 4 kávy. Tá normálna je aká veľká? Preso. Aha, čiže 4 presa si dáš ráno? 4 kávy. To je zdravé? Nie, ale ako som povedal, už to tak mám zaužívané a už to nikto nezmení. Nejaký predzápasový rituál, teda okrem tejto kávy? Máš? Mám, je to kompex, ja to nazývam kompex pre chudobných, je to, že si vytrásam nohy, ale len tak to ompálam nohy, takže to je môj jediný taký rituál. Aha, ty nemáš, že najprv tento chránič, potom nie, neviem toto čo, vôbec potom takto páskou. Toto nemám ja vôbec. Alebo hokejku, že treba si takto omotať. Nie. A ani si nemal niekedy také? Nikdy som na toto nebol nejak zaťažený, nikdy som to nemal. Hovorím, snažím sa jediné také urobiť si tú pohodičku už pred tým zápasom, preto dojdem skôr. Vlastne som tu už nejaké 3 hodiny pred zápasom a už si tú pohodičku robím. Ako to potom už vyzerá, keď všetci ste už v dresoch pripravení? Na záver má niekto príhovor, alebo sa hrá nejaká pesnička, alebo nejaký pokrik? Čo sa deje? Vlastne pred zápasom je vždy rozcvička, tam ešte hrá muzika, pokiaľ sa obliekame, vychádzame na rozcvičku a po rozcvičke, keď sa vracame už pred samotným zápasom, je to, každý má to svoje, každý sa snaží sústrediť a už tesne pred tým zápasom sme to starší hráči a kapitán povieme pár slov a vlastne vychádzame na ľad na ten zápas. Počul som vraj, je taká vec, že keď sa vyhrá zápas, tak si beriete do kabiny puk z tohto zápasu. To sedí? Je to tak. A prečo? Alebo ako to vzniklo? Neviem, je to tú prvú sezónu, po každom víťaznom zápase sa zoberie puk, napíše sa dátum, mužstvo, výsledok a odkladá sa na poličku. Čiže niečo na ten spôsob, ako keď hráči v NHL alebo kdekoľvek majú prvý zápas alebo prvý gól, tak dostanú na pamiatku. Presne. Momentálne máš na starosti klubovú kasu. Aj to som sa vraj dozvedel. Áno. No dobre, takže koľko je tam teraz? 600, 700 eur. 600-700? A to je za čo? Aké sú cifry za nejaké porušenie? Cifry za porušenie, je tam poplatok 50 eur telefón, ale väčšinou sú to peniaze vybraté za to, keď hráme proti mužstvu, kde niekto z chalanov pôsobil, tak vypisuje za víťazstvo peniaze, potom sú tam peniaze za spanie, neskorý príchod a takéto podobné veci. Čiže také tie štandardné pokuty. Ty platíš najčastejšie za čo? Ja, ako som povedal, som stále prvý, alebo medzi prvými na štadióne, takže pokuta za telefón alebo pokuta za spanie mi nehrozí a väčšinou je to iba za vypísanie tých peňazí proti súperovi, kde som pôsobil. Hej. A za telefón to znamená, že ti zazvoní? Alebo že telefonuješ? No, neviem si predstaviť, že... Samozrejme je to väčšinou, že príde človek neskoro, sedí a zrazu mu začne zvoní telefón. Je to väčšinou na nejakých meetingoch. Kedy sa to nehodí? Kedy už ten telefón má byť odložený. Bol som v múzeu Dukly Trenčín sa pozrieť, s pánom Čechom som pohovoril, máš tam množstvo krásnych dresov a hovorím mu, ukážte mi, ktorá je Tošová hokejka. On mi ukázal a tam je nápis Lolita 91. A
potom som zistil, že to máš aj na tých hokejkách, s ktorými hrávaš. Čiže ty si taký fanúšik filmu Lolita? Nie. Ja viem, čo je Lolita, povedz nám to všetko. Lolita je psík, ktorého máme a preto keď som si robil hokejky, tak jej meno som si dal na hokejku. Lolita, a to nie je dobré si dať na hokejku napríklad meno Drahej? Drahej s tým hokej? Drahej s tým hokej. Aha, dobre. Čiže nie je problém s tým, že tam máš Lolitu. A 91 kvôli tomu, že občas 19, občas 91. No bolo v tom čase som hrával, neviem, kde to bolo a mal som číslo 91, takže preto 91. Dobre, poďme na otázky fanúšikov, pretože na Facebooku sa pýtali aj fanúšikovia. Topsy sa pýta, či ti nechýba zbieranie pukov po zápase. To je podpasovka vyslovene. Vôbec nie, aj keď, ako som spomínal, som si tým prešiel, keď som bol mladý, ale teraz sú na to malé detičky, ktoré majú z toho radosť, že môžu byť takto, takže vôbec mi to nechýba. Čiže teraz po zápase, ale teda po tréningu, alebo kedy treba zbierať mladí hokejisti, hej? Po tréningoch sú to mladší spoluhráči, alebo mladí hráči a na zápase, alebo na tej rozcvičke pred zápasom sú to vlastne tie deti, ktoré tam idú. Kristián sa pýta, čo ťa najviac motivuje, aby si hrával hokej? Ja už som to povedal veľakrát, je to zatiaľ, robím to, čo ma baví a ja by som tú kariéru chcel završiť nejakým dobrým výsledkom tuto doma v Dukle. Obľúbený tým NHL, zvedavý je Robert. Je ich tam veľa, ale nápoveda prišla, alebo nie, že nápoveda, pre mňa taký hokejový vzor vždy bol Zdeno Chára, pretože to, čo on dokázal, naozaj klobúk dole a preto Boston Bruins a chcel by som si, už si asi s ním nezahrám, ale preto dávam Boston. Aj si niekedy mal takéto obdobie, že si sa budil v noci alebo zostal v noci hore, keď bol nejaký zápas alebo čo viem, finále NHL? Ako to máte vy hokejisti? Nie je to také, že už toho máte dosť a už nechcete vidieť žiadny hokej? Práve, že keď je po tých zápasoch, tak aspoň ja to mám tak, že veľmi ťažko zaspávam a keď ide v noci nejaký priamy prenos, takže vždy rád si to pozriem, nehovorím, že celý zápas, ale popri tom nejak zaspávam a pozriem si tretinku a idem spať. To sú tie kávy 4. No. Vieš, preto nespíš. Pýta sa Lukáš, s kým si v kabine najviac rozumieš a s kým sa ti hrá najlepšie v obrane? V kabíne asi so všetkými. Samozrejme je tam Peťo Sojčík a Denis Hudec, s ktorými trávim najviac času, pretože už nejaký ten rok sme tu spolu. Ale nemám problém s nikým v kabíne, s každým sa rád porozprávam. Takže... S kým sa ti najlepšie hrá? No s dvojičkou nebudeš hrať. Už som hral asi s každým, takže takisto to je. Je to úplne jedno, s kým hrám a dôležité je, aby každý z nás na tom mladí odviedol maximum. Noemi sa pýta, či ti bolo ľúto, keď odišiel Martin Nemčík? Tak vždy je to nepríjemné, keď počas sezóny z mužstva odíde hráč, s ktorým ste tú sezónu začali. Ale zase na druhej strane Nemo dostal novú šancu, alebo nové mužstvo, kde ja verím, že sa mu bude dariť a tá jeho kariéra bude práve pokračovať v Českej lige. Tvoj najlepší a tvoj najhorší zápas sa pýta Maximilián, ale teraz neviem, že či myslí túto sezónu alebo tak vo všeobecnosti, tak daj vo všeobecnosti. Kedy si mal pocit, že to dnes to išlo samé, to bolo dokonalé? Taký zápas som asi ani nemal. Neblázni. ale nie, ťažko povedať, pretože tých zápasov bolo či už v Dukle, alebo v reprezentácii, alebo v iných kluboch. Ich bolo veľa, ale... Keď sa vyhrá, je to najlepší zápas. Každý jeden zápas je dobrý, keď sa vyhrá, získajú sa body, ale asi najhorší si pamätám. Myslím, že to bolo v Rusku, keď sme boli známkovaní po každom zápase a vlastne od 1 do 5, 1, tam to je opačne, myslím. 1 bola najhoršia? 1 najhoršia, 5 najlepšia a vlastne ako jediný z mužstva som mal jednotku, čiže najprv som si myslel, že to je dobré, ale potom som zistil, že to bolo úplne zle. Takže to bolo, ale proti komu, to už si nepamätám. Najlepšia sezóna tvojho života, Tobias, je zvedavý? Tých klubov nemám o čom váhať, aj keď získal som 2 tituly
ale klubová určite 2017-18, keď sme, alebo 16-17, ani neviem. Keď sme hrali v finále, samozrejme, sme nevyhrali, to je to prehraté finále, ale za mňa to bola naozaj, aj keď tá čerešnička na torte chýbala v podobe toho pohára, ale pre mňa to bola naozaj, či už individuálne, ale ja to vždy beriem ako tímovo a bola to dobrá sezóna pre nás všetkých. Za sezónu aj najviac bodov. Hej, bolo to tak, ale ja to berem ako tímový úspech. Po tej sezóne, čo bola predtým, kde sa hrala baráž, sezóna na to finále a chýbalo málo, ale o tom je ten šport a ako som povedal, bola to vynikajúca sezóna. Hana je zvedavá, akú muziku počúvaš, aký štýl. A to som zvedavý aj ja. Všetko okrem rapu. Nie je naozaj. Čiže aj nie je naozaj jedna ľudovky, slovenské, české, proste úplne jedno. A v kabíne to máte ako? Máte niekoho, kto tieto veci má na starosti? Nejaký DJ alebo kto príde skôr, ten niečo pustí a ticho nevypíme? Mal to práve na starosti Nemo. Keď odišiel, tak teraz neviem ani nikto z mladých, ale máme tam vytvorený taký set pesničiek, ktorý sa len pustí a vlastne je tam, ja neviem, 100 pesničiek a hrajú to máte na Spotify napríklad, alebo niekde? Hej. A je to verejný playlist? Ja si môžem pustiť to, čo si púšťate v kabíne? Zistíme, hej? No, ľahšiu otázku tam nemáš. Toto naozaj neviem. Dobre. Či prípadne, ako dlho ešte plánuješ pokračovať vo svojej kariére? Toto je otázka, ktorá bola najčastejšie. Tak to tým ľuďom nemôžu mať za zle. No, momentálne to nevie nikto, neviem to ani ja, pretože sústredím sa na sezónu, ktorá momentálne prebieha. Je tu koniec základnej časti, 8 zápasov, ktoré môžu ešte strašne ukázať a pomeniť tú tabuľku. A potom ide to najdôležitejšie, či už predkolo a play-off, takže neviem, momentálne neviem ani ja, či čo bude. Sústredím sa nielen ja, ale celý tým na záver základnej časti a play-off. Počul som nejaké šumy, že by si bol rád kustódom, keď už nebudeš hráčom. Aj toto sedí, alebo? Šumy, veď hovorím. Uvidíme, čo bude. Momentálne sa sústredím na hokej a to je prvoradé pre mňa teraz. A my všetci dúfame, že budeš aj na budúcu sezónu. Uvidíme. No a budeme ti držať palce. Spomenul si barážovú sezónu 16-17. Ja mám takú jednu príhodu od Ríša Pavlíkovského, lebo hovorím mu, idem nahrávať s Tošom podcast, daj niečo o ňom. A on dal príhodu, že povedal v kabíne pred tými poslednými 3 zápasmi, ktoré sa museli vyhrať v tej baráži, to bolo, myslím, pred zápasom v Skalici, hovorí, že počúvajte chlapi, nejako sa nabuďme, poďme do toho, dajme si studenú sprchu. A ty prvý, že si sa vyzliekol a si tam vliezol. To je spomienka, ktorá sedí? Bolo to tak, myslím si, že to bolo v Skalici, kde tá baráž pre nás nešlo tak, ako sme si možno prijali a museli sme naozaj v Skalici vyhrať a vlastne on prišiel s tým, že keď on hrával, myslím, že to bolo niekde v nemeckej lige a že tiež sa mužstvu nedarilo, že vlastne išli pred zápasom všetci hráči do studenej sprchy, aby sa nabudili alebo aby ich to prebralo. Takže, a povedal mi, že aby som začal. Ja hovorím, že ja s tým nemám problém so studenou vodou, takže osprchoval som sa prvý v studenej vode a postupne, neviem, či celé mužstvo, ale väčšina chalanov išla. No a tým ste sa nabudili nie tak, že ste dali tú baráž, že všetko dobre dopadlo, ale vlastne o rok bolo to finále, ktoré síce bolo prehraté s Banskou Bystricou, čiže za to mohla možno tá sprcha. Vysvetli mi ale jednu vec. Čím to je, že jeden rok baráž a druhý rok skoro titul? Ťažko povedať, pretože ja v tej sezóne barážovej, ja som vlastne celú sezónu pôsobil v Slovane a prišiel som vlastne možno na tú poslednú šestinu základnej časti, kde sme ešte reálne bojovali o to play-off a ušlo nám to vlastne o jeden bod, myslím, posledný zápas so Zámkami sme museli vyhrať, ale vyhrali sme po predĺžení a tým pádom my sme išli baráž a oni do play-off. A
vrátil sa Branko, zložil sa, myslím si, že oproti tej barážovej sezóny úplne iný tím. 4 vyrovnané peťky, 4 skúsené peťky hráčov, ktorí pôsobili či už v zahraničí alebo v top kluboch na Slovensku. Prvých 13 zápasov si myslím, že v tom novom ročníku sme neprehrali. V kabíne sa získala taká pohoda a samozrejme, keď prišla menšia kríza, tak mali sme nahraté a vlastne, ako som povedal, chýbala tomu len tá čerešnička na dorte, ale hovorím, bola to, si myslím, nie len pre mňa, ale pre všetkých chalanov taká skvelá sezóna. Dobre, ale keď si zoberieme tú finálovú sériu s Banskou Bystricou, tam Dukla prehrávala 3-0 na zápasy, 3-1, 3-2, 3-3, rozhodujúci zápas doma a Dukla prehrala. To sú tie situácie, kedy si človek hovorí, že končím, toto už fakt ako nedávam, alebo naopak a o rok to musí výjsť. Samozrejme, každé prehraté finále boli. Pretože u nás to bolo ešte o to väčšie sklamanie, pretože z 3-0, ja si pamätám, že sme išli na zápas za Banskej Bystrici, 4. zápas. Oni nachystané pódium a Branko hovorí, že keď aj vyhrajú ten titul, ale nie dneska. Nás sa tam podarilo vyhrať tam na 3-1, doma na 3-2. Išli sme zase tam, hovorím, skúsme chalani urobiť všetko, aby sa tá séria vrátila domov. Ten 7. zápas, tie 7 zápasy už uvidíme, ako to dopadne. Ale bohužiaľ dopadlo to tak, ako to dopadlo, ale ja hovorím, tá sezóna bola skvelá, či už ľudia chodili na hokej, bavili sme sa všetci hokejom, takže ja na to budem len rád spomínať. Tento rok je 20. výročie od posledného titulu Dukly, 30. aj 20. výročie, 4-2 séria so Zvolenom. To si bol král. Teda všetci ste boli, nie? Tak nám vtedy, keď to porovnám, tak dneska tá extraliga alebo tá liga je mnoho vyrovnanejšia ako vtedy. Vtedy dá sa povedať, že bolo to o 4 mužstvách a vlastne to play-off, tie prvé 4 mužstva prešli, nechcem povedať, že ľahko, ale postúpili tie mužstva a vlastne nám sa to začínalo až od toho semifinále a hovorím, to finále s tým Zvolenom, naozaj tú sezónu sme mali skvelú, to finále a jak si pamätám, vo Zvolene sme vyhrali, cesta domov, plné námestie fanúšikov, takže hovorím, to sú momenty, pre ktorý ten šport robíte. Ty si bol aj na majstrovstvách sveta ako v reprezentácii v roku 2012 aj s Bránkom, aj s Milanom Bartovičom a množstvo iných chalanov, ktorí hrávali v Dukle. Tam to bolo striebro, tam sme prehrali s Rusmi, ak sa nemýlim, 6-2. Kde máš medailu? Medaila je doma, visí v šatníku. A v šatníku? Akože medzi oblekmi? Medzi oblekmi. Len tak? Nie, samozrejme. Mám dresy a plánujem ich zaramovať spolu s medailou, ale ako si nevychádza čas. Ako si spomínaš na ten šampionát? Pamätám si, že prišla príprava, kde myslím si, že 8 prípravných zápasov prehrali sme okrem posledného, kde neviem, či už, jak dobre poviem, či to bolo s Nemcami na trestné. Leteli sme na šampionát, kde vtedy Zdeno Chara ako kapitán povedal, že chalani, vydržme, makajme, neodflaknime nič a ako odmenou nám za to môže byť dobrý výsledok. Nikto to od nás nečakal. Prvé 3 zápasy si myslím, že sme mali tých najťažších súperov, kde sme boli na to nachystaní, že keď aj prehráme s nimi, nič sa nedieje, stále prídu súperi, s ktorými budeme musieť vyhrať, aby sme išli do toho štvrťfinále. To sa nám podarilo, aj keď samozrejme nebolo to jednoduché. V tom štvrťfinále je to vždy o tom jednom zápase, že buď Kanada, buď ho prehráte a idete domov, ale splnili ste taký ten prvý cieľ, že ste medzi 8. Hej. Nám sa to vlastne podarilo, vtedy si myslím, že na Ďuriho Mikuša Gecel urobil faul, sme vyrovnali, dali aj víťazný gól a vlastne nás to posunulo do semifinále, kde už automaticky hráte o medailu. Samozrejme s Čechmi neľahký zápas. Podarilo sa nám aj to a vedeli sme, že sme v finále, že je to krásne a
chýbal nám krôčik, aj keď zase musíme dať klobúk dole, že vtedy tí Rusi, si myslím, že ak sa nemýlim, tak prešli ten turnaj bez straty bodu a 10 zápasov, 10 víťazstiev, takže aj v tom finále bolo to vidieť, že aj keď sme vyhrávali 1-0, jednoducho oni dominovali na tom ľade, ale to bolo zase, aj keď druhé miesto, tak sme sa domov vracali ako víťazi a to bolo vidieť aj po prilete v uliciach Bratislavy a na námestí. Čiže keď sa stretnete občas s chalanmi, s ktorými si hral v repre v roku 2012, aj si zaspomínate, alebo to už je len také, že OK, je to za nami, už vôbec to neriešme? Nie, samozrejme, to sú tie momenty v tom hokeji, na ktoré veľmi radi spomínate. Samozrejme, není to len o tých víťazstvách, sú to aj prehry, ktoré vás možno posúvajú ďalej, ale v tomto prípade tá prehra vo finále to bolo pre nás ako keby víťazstvo. Nedá mi, keď tu mám Tomáša starostu, aby som sa neopýtal, prosím ťa, máš ochrannú známku na výraz Fajný Kotlíkovi? Nie, nemám. A bol to tvoj nápad, alebo to prišlo, že to bolo v scenári? Ja by som dal ruku do ohňa, že si povedal, viete čo, dajme tam Fajný Kotlík. To už asi ani nepamätám, ale myslím si, že to bolo v scenári. Pretože oslovili ma, že či by som nešiel ešte aj s chalanmi točiť reklamy, niečo pre Zväz. Najprv sme si mysleli, že samozrejme niečo nové pre nás bude zábava, ale zistili sme, že až taká zábava to nebolo. Točiť reklamu. No, to sú hodiny proste. Robíš niekedy Fajný Kotlíkovi? Ty si ten typ, ktorý robí guláš? Samozrejme robím s kamarátom každé leto na chate, takže viem, o čo ide. A pripravuje sa aj tento rok pred majstrovstvami sveta nejaká kampaň, kde budeš? Ja len, že či sa ako mám na čo tešiť. To vám neviem povedať. Možno áno, možno nie. Takto neviem to povedať. Poďme na to, o čom sme hovorili v úvode, že ten dôvod je trošku špeciálny, pretože Jano Pardavý odohral za Duklu Trenčín 607 zápasov. Bol rekordér do tejto sezóny, kedy ho prekonal Tomáš Starosta. Tých zápasov už je teraz o mnoho viac. Uvidíme, koľko to bude na konci sezóny a vlastne na budúci rok, na budúcu sezónu to môžeš pekne naťahovať ten rekord ďalej. 607 zápasov. To je brutálne číslo. Je to pekné číslo. Ja som rád, že alebo rekordy sú na to, aby sa prekonávali. Ja som rád, že sa mi to podarilo, ale naozaj 607 zápasov za Duklu. Je to klub, kde som vyrastal. Aj si myslíš, že niekto dokáže prekonať tento tvoj rekord? Momentálne má asi najbližšie Peter Sojčík, ktorý stále hrá a pokiaľ bude zdravý, tak si práve myslím, že to môže byť on, ktorý to môže prekonať. Pred zápasom s Michalovcami, ktorý sa hrá v piatok, bude taká drobná oslava, kde ľudia budú vedieť, čo ako, dozvedia sa túto skvelú informáciu. Je to pre teba také radostné? Tešíš sa na to? Alebo si ten typ, ktorý hovorí, že už poďme hrať, nechcem tu veľmi riešiť tieto veci? Aj sa na to teším, ale zároveň ja som rád, že vôbec takéto niečo Dukla pripravila, ale zase dúfam, že tam nebudeme môcť dlho stáť a keď to bude decentne krátke, tak nemám s tým problém a keď to zase bude dlhšie, tak vytúhnem a už sa nepohnem. V podcaste Druhá strana odpovedá dnes Tomáš Starosta. Tomáš, veľmi pekne ti ďakujem a rob nám radosť ešte dlho. Máš na to stále, ja si myslím. Ďakujem aj ja a verím, že ešte tú radosť budem robiť trenčanskému fanúšikovi. Díky moc. Díky.